Vítajte, volám sa Iveta Debnárová a v tomto krátkom videu vám stručne predstavím nový program, ktorý je momentálne ešte v preštartovej fáze, volá sa PS Traffic Ads. Má byť spustený do prevádzky zajtra 5.11.2016. Nakoľko sa venujem network marketingu, je pre mňa veľmi zaujímavá možnosť reklamy programu, v ktorom pôsobím. Ak navyše mám možnosť si k tomu ešte aj zarobiť, tak prečo to nevyužiť? Projekt sa bude spúšťať už zajtra 5.11. a do tohto obdobia nám firma dá darček 10 bonusových dolárov. Za tieto bonusové doláre si budeme môcť kúpiť reklamné balíčky, konkrétne 3 reklamné balíčky po 3 doláre. Hodnota týchto reklamných balíčkov sa bude postupne zhodnocovať. Na webe píšu o zhodnotení 150% za dobu 25 dní, čo nie je zlá vec. Myslím, že ide o celkom pekné zhodnotenie, aj vzhľadom k tomu, že sa tiež píše o možnosti výbere od 4 dolárov. PS Traffic Ads je taktiež možnosť odmeny z referálov, a to jednak z ich klikania na reklamu, ako aj z ich investícií. Na webe teda budeme jednak zhodnocovať financie, ale aj zarábať z pozerania cudzích reklam. Taktiež môžeme aj my sami si zadávať reklamu na biznis, ktorému sa venujeme. Koho táto príležitosť oslovila? Kliknite na link pod videom a zaregistrujte sa cez Register Now. Registrácia je veľmi jednoduchá. Do prvého okienka napíšete užívateľské meno, ktoré si zvolíte, potom píšete e-mail, heslo, opäť heslo, kliknete na Nie som robot a kliknete Sign Up. Ja už zaregistrovaná som, preto sa nejdem opäť registrovať. Do svojej kancelárie sa po registrácii dostanete cez Sign In, kliknete. Do prvého okienka napíšete užívateľské meno, do druhého okienka napíšete heslo, kliknete Nie som robot. Vyberte všetky obrázky s priečelím obchodu. Overiť a Sign In. Po svojej kancelárii uvidíte, že na balanse máte pripísaných 10 dolárov. Ako som už hovorila, program sa spustí 5. novembra, čiže zajtra. Máte možnosť túto príležitosť ponúknuť svojim známym. K tomu potrebujete vedieť svoj referenčný link. Zistíte ho, keď kliknete vľavo hore na 3 čiaročky a následne Promotional Tools. Tuto uvidíte svoj referenčný link. Taktiež tu nájdete HTML kódy ku bannerom. Tieto bannery si budete môcť uložiť na svoj web, pokiaľ taký máte. A aj keď niekto klikne na takýto banner a zaregistruje sa, bude vo vašom týme. Svojich referálov uvidíte, keď kliknete tu na referáls alebo opäť tu na referáls. Ja som sa zaregistrovala len pred chvíľou a už mám 3 referálov. Na dashboard sa dostanem kliknutím na dashboard. Moje odporúčanie, zaregistrujte sa zadarmo, nemáte čo stratiť, získate bonus 10 dolárov, ktoré sa vám po zakúpení reklamných balíčkov budú ďalej zhodnocovať a získate aj možnosť reklamovať akýkoľvek svoj biznis, ktorý máte, svoje weby, takže si myslím, že je to fajn príležitosť. Využite ju.
Taktiež dajte vedieť svojim známym o tejto možnosti. Pošlite im svoj referenčný link, vysvetlite im, o čo tu ide a dajte aj im možnosť zarobiť si z reklamy.